Takže nás čaká ešte 10 jazdcov.
Áno. A už tu boli nejakí tí offroadiáci, hore už sú offroady nastavené, takže majú sa na čo teší ešte. To sú máte deti, nemusíte prebiehať, neúste strach, vydržte chvíľu. Yeah.
do pomoci je dobrá. Thank you.
Ale nie na oko, dajte iba hák, ak sa to nezacvakne. Kvôli rýchlemu vypínaniu. Ľudkopal pripravený na spojke. Navíjak ťahá. Škoda, že na takýchto maličkostiach uteká čas, tak nie sú to až také maličkosti, ale nechávam jazdiť perfektne. Ja vám chcem dať všetko do pozornosti, kto ste prišli neskôršie. Nevidí tam pre ten hľadal ľudí. Ľuboš, pridaj!